Halo, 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 halo. Takže dobrý deň. Vítam vás na dnešnom webináre, ktorý bude ohľadom skrutkových spojov. A chcel by som vlastne vás privítať a tým pádom by sme začali s dnešným webinárom. Takže ako som spomínal, dnešný webinár bude ohľadom skrutkových spojov v Keywordse, ktorý bude pozostávať z 4 takých bodov, vlastne, ktoré môžeme tu vidieť, čiže definícia tých typov skrutkových spojov a následná ukážka ich vytvorenia a pridania v katalógoch. Ďalej budeme vlastne vytvárať vlastne klapku, ktorá bude mať skrutkový spoj so zábitovým napojením. Takisto tam bude ukázaný medzipríľubový komponent a takisto ako sa správajú dané skrutkové spoje pri danom medzipríľubovom komponente a samozrejme ukážka použitia meracej príľuby v Keywordse. Takže dovolte mi, aby som začal vlastne ukážkou, ako vlastne vyzerajú tieto skrutkové spoje v Keywordse. Takže ako môžeme vidieť, mám tu už nejaké predvytvorené skrutkové spoje, ktoré som si vytvoril už predtým v Keywordse, ale budeme ich vytvárať samozrejme odznova s presným postupom, takže vidíme, že tu máme skrutkový typ 0, takže, ktorý vlastne, ako si povieme, má pevne stanovenú dĺžku, potom sú skrutkové spoje typu 1 a typu 2, pričom každý jeden sa inak líši, takže to si môžeme ukázať hneď na ďalšom vlastne takomto slajde, ktorý mám vo Worde spracovaný. Takže ako som spomínal, typ 0 je vlastne definíciou skrutkového spoja, ktorý má pevne stanovenú dĺžku. To znamená, že vlastne ako náhle užívateľ zadefinuje v katalógu dĺžku skrutkového spoja, program automaticky nepočíta skrutkový spoj alebo vlastne celý ten skrutkový spoj na základe umiestnenia, kde sa umiestňuje tento skrutkový spoj. Uvediem to na príklade. Predstavme si, že máme v príľube ventil, ktorý má väčšiu dĺžku, ako je nastavený tento skrutkový spoj typu 0. Ak má napríklad skrutkový spoj typu 0 dĺžku, dajme tomu 13 cm a medzi príľube sa nachádza napríklad 14 cm komponent, tak automaticky vlastne tam nahá ten 13 cm komponent. Takže ako využitie sa používa na tie komponenty, ktoré vlastne dodávateľ alebo výrobca udáva pevne stanovenú dĺžku danej skrutky. Takže druhý typ je vlastne skrutka s hlavou, čiže na tomto type 1 sa vlastne definuje užívateľom stanovená dĺžka v databáze. Avšak, ak sa táto hodnota prekročí podľa vzorca, ktorý je následný, čiže vlastne nejaké zaokrúhľovanie, krát x, čo je vlastne rozmer komponentu, ktorý sa nachádza v príľubovom spoji, čiže hrúbka príľuby, dajme tomu tesnenie, nejaký ventil. A ak vlastne prekročí tú dĺžku stanovenú v databáze, tak automaticky podľa tohto vzorca vypočíta dĺžku daného skrutkového spoja. Ďalej potom vlastne je tam vlastne typ skrutkového spoja 2, čo je vlastne skrutkový spoj s maticami na oboch koncoch, pričom vlastne počet skrutiek a vlastne podložiek je neobmedzený, pričom zadáva ich užívateľ a takisto definuje dĺžku. Dĺžka sa takisto definuje podľa podobného vzorca, ako bol vlastne ukázaný ten predchádzajúci, čiže vlastne nejaké zaokrúhľovanie, ktoré je nastavené na spodnú alebo hornú hodnotu v katalógu. Samozrejme zasa rozmer, ktorý je definovaný tým vlastne spojom, ktorý sa nachádza tie komponenty v tom príľubovom spoji. Ďalej zasa počet matice a hrúbka matice, predĺženie skrutky, ak bude definované užívateľom a samozrejme počet podložiek a hrúbka podložiek. Jediné, čo vlastne užívateľ nemá možnosť zmeniť, je vlastne veľkosť matice a podložky, pričom vlastne, ako môžeme vidieť na tomto obrázku, kde je vlastne ukázaný nejaký obrázok tej skrutky a podložky, a teda matice a podložky, tak vidíme, že Keywords vlastne automaticky ráta výpočtom 2,2 krát priemer skrutkového spoja a vypočítal vlastne maticu a
1,6 krát priemer skrutky vypočíta maticu a 2,2 bola podložka. Takže teraz by som rád prešiel vlastne na ukážku vytvorenia jednotlivých komponentov v samotnom CADWorkse, takže otvoríme si vlastne nový výkres, ktorý bude vlastne v metrickom zobrazení. Vlastne máme nejaké počiatočné nastavenia, ktoré ja tu ukážem, že má vlastne vkladanie skrutkových spojov nastavené na automaticky, pričom užívateľ má možnosť si toto nastavenie zmeniť na nie, čiže vlastne bude si sám vkladať tieto skrutkové spoje. Pričom ak to má nastavené na automaticky, tak vlastne vloží skrutkový spoj, ktorý sa prvý nachádza v danom projekte alebo v tej špecifikácii. Ďalej, čo treba nastaviť, je vlastne zobrazovanie vykresľovania. Zatiaľ mám 3D Solids, ukážeme si, ako sa to vlastne zobrazí potom v tom 3D rozšírenom zobrazení. Potom, čo treba, vlastne ten drawing prototype mám nastavené na metric, čiže priemery aj dĺžky sú nastavené v metrickom systéme. Takže načítam si vlastne nejakú špecifikáciu, vlastne tento webinár skrutkové spoje, ktorú už mám vlastne pripravenú. Budeme vlastne používať 300-kovú schedule vlastne a ukážeme si vlastne vytvorenie daných skutkových spojov. Potvrdím apply and close, ešte som zabudol povedať, že tu mám vlastne navrhnuté ten konfiguračný súbor, do ktorého sa všetky zapisujú tie pravidlá potrubárske, ktoré si môžem hocikedy načítať, uložiť a použiť aj v ďalšom projekte. Takže keď mám takto všetko ukázané, pretnem sa do samotnej vlastne špecifikácie. Vybehla mi hláška, že som vytvoril nejaké úpravy, či chcem, aby prebehli. Takže vidíme, že toto je vlastne ten katalóg skrutkových, alebo špecifikácia skrutkových spojov. Vidíme, že budeme používať 300-kovú. Predtým, aby sme mohli vlastne použiť skrutkové spoje typu 0, 1 a 2, musíme prejsť do základného katalógu, kde v tomto katalógu si dokážeme vytvoriť dané skrutkové spoje. Takže vidíme, toto je vlastne ten katalóg, ktorý máme už predvytvorený, ale samozrejme môžeme použiť firemný katalóg, do ktorého si načítame dáta z firemných požiadaviek alebo potrieb daného užívateľa. Takže dostaneme sa vlastne do tohto katalógu, ktorý zobrazuje všetky veľkosti, ktoré sú tam, materiály, hrúbky materiálov, potom zakončenie, vlastne tie n-typy a samotné už definované data table, čiže to sú vlastne nejaké údaje o komponentoch, ktoré sa nachádzajú v tomto katalógu. Takže prejdeme vlastne do katalógu tých údajových, kde si nájdeme vlastne tesnenia, skrutky a zvary. Prejdeme do skrutkového spoja bolts 300, ktorý vlastne kvôli časovému horizontu budeme kopírovať a ukážeme si, ako môžeme vytvoriť skrutkové spoje typu 0, 1 a 2. Takže dáme kópia a vidíme, že sa nám takto jednoducho vytvorila kópia skrutkového spoja, kde si vytvoríme, že sa bude jednať skrutkový spoj typu 0. Potvrdíme, dvakrát na ho klikneme, vidíme, že sa nám otvorí v tomto katalógu tento skrutkový spoj. Keďže sme si kopírovali, tak už sú tam nejaké hodnoty prednastavené. V tomto našom prípade, alebo v tomto webináre budeme ukazovať skrutkové spoje veľkosti od DN100 do DN150, pričom ostatné riadky si vymažeme a nebudú nás zaujímať. Takže takto jednoducho dokážem vymazať riadky. Keďže sme vraveli, že sa bude jednať o skrutkový spoj typu 0, nastavíme typ 0 pre všetky 3. A teraz si vlastne definuje užívateľ tú dĺžku. Keďže sa to jedná skutkový spoj typu 0, tá dĺžka bude pevne stanovená a túto hodnotu neprekročí. Takže definujeme dĺžku 110, 120 a 130 mm.
Samozrejme sú tu ďalšie nastavenia, ako vidíme, že počet matíc, vidíme, že jedna hrúbka matice, alebo teda šírka, potom vlastne tá dodatočná to predĺženie za maticou, koľko má byť, tolerancia, hmotnosť, samozrejme je tu definícia hrúbky, podložky a počet podložiek. Môžeme si dať, že aj v tomto prípade budeme mať nejakú podložku, ktorá bude mať hrúbku 2 mm a bude jeden kus. Takže keď takto máme všetko nastavené, definujeme skrutkový spoj typu 0, uložíme. To isté spravíme pre ďalšie typy, kde takto jednoducho kópiou si vytvorím typ 1, typ 2, kde vidíme, že sa mi to automaticky zmenilo. Otvorím si danú tabuľku. Vidíme, že je to kópia nuly, čiže musíme zmeniť typ skrutkového spoja na 1, čiže bude to vlastne automaticky počítaná dĺžka, ak prekročí danú hodnotu. Čiže ak prekročí hodnotu, ktorá je definovaná v tomto katalógu, čiže ak prekročí hodnotu 110 mm, tak automaticky bude počítať podľa vzorca, ktorý som ukazoval na začiatku. Takže naháme, môžeme si nahať tieto hodnoty napríklad na 105, 115, 125, pričom zase si môžeme definovať, či chceme vlastne nejaký počet podložiek, alebo nechceme. V tomto prípade nebudeme chcieť žiadny počet podložiek a bude to bez podložiek. Ale môžeme si definovať, že chceme vlastne väčší počet matíc. Takže maticu definujeme na 2. Takže, a zase dáme uložiť. To isté spravíme pre skrutkový spoj typu 2, kde nastavíme hodnotu typu 2, keďže vieme, že to je vlastne matica z oboch strán. Počet matíc nastavíme na 4. Definujeme dĺžku, tu si môžeme nastaviť 100, 110 a 120. 120, kde vlastne uvidíme, že keďže tam máme už 4 vlastne matice, tak určite prekročíme danú hru alebo danú dĺžku toho, ktorá je definovaná užívateľom a automaticky bude počítať podľa vzorca. Takže washer count sme si dali, že tam budú 3 podložky pri 2 mm hrúbke. Takže samozrejme znova uložíme samotný katalóg a prejdeme do projektu alebo špecifikácie. Vidíme, že si program sám všimol, že tam prebehla nejaká úprava, spýta sa nás, že či chceme znova natiahnuť daný katalóg. Povieme áno, chceme takisto všetky tie hodnoty obnoviť, dáme áno, vidíme, že teraz sa nám to zavrelo. Prejdeme do samotnej špecifikácie, kde sú vlastne skrutkové spoje. Dáme pridanie nového skrutkového spoja. Teraz sa nás pýta, čo ideme vlastne vkladať. Povieme, že chceme skrutkové spoje. Podľa čoho? Takže ideme hľadať skrutkový spoj typu 0. Môžeme si definovať rozsah. Vidíme, že rozsah nás zase nepustí, keďže máme v katalógu definovaný iba od 100, 125 a 150. Takisto vidíme, že tu je hladina 300 mm. Samozrejme môžeme si nastaviť požadovanú farbu. Takisto si môžeme nastaviť definíciu long description pomocou takéhoto jednoduchého zobrazenia. Takže nastavíme si tu table name, dám čiarku, bude to webinár. Dám add a už mám pridaný skrutkový spoj typu 0. Vidíme, že automaticky mi zobral ten long description z katalógu, webinár a ďalej pridám si takisto všetky skrutkové spoje, ktoré som doteraz vytvoril. Takže znova potrebujem na jednotku. Zase si zvolím, nemusím si ani zvoliť.
iba si ho pridám, teraz je tu pridaný, ale my chceme, aby použil tento long description jednoduchým kopírovaním, sa dostanem sem, dám apply a automaticky vidíme, že sa nám to obnovilo. To isté spravíme pre skrutkový spoj posledný, čiže typu 2, kde vložím si long description a dám add. Zabudol som ešte jednu vec, chcem, aby vlastne tie skrutkové spoje boli ako voliteľné komponenty, aby sa mi zobrazovali inou farbou v plente, čiže ktorú si užívateľ nastaví a tým pádom sa zobrazia aj špecifikácii ako tmavo vyznačené hrubým písmom. Takže vidíme, že všetky skrutkové spoje sú vložené. Teraz jednoducho uložím daný webinár skutkových spojov a prepnem sa do plentu. Takže vlastne teraz si dám napríklad dimenziu 100, dám predtým ešte reload katalog buď sadiaľto, alebo znova cez specification size dám reload file, alebo znova natiahnem. Ako podľa užívateľa sám bude chcieť, si môže takto jednoducho znovu natiahnuť danú špecifikáciu. Takže natiahnem si nejaké potrubie. Dám si lepšie, aby sa nám to zobrazilo. Keďže nemám ešte zobrazený Enhanced View, čiže vlastne nejaké rozšírené zobrazenie, takže tie skrutkové spoje tam nebude vidno. Teraz si ukážeme, ako vlastne skladá, keďže som tu mal nastavený v tom nastavení piping rules, že automaticky vkladá skrutkové spoje, tak keď ja si vložím flange weld neck, teraz sa vás pýta, že ako stranu ju chcem vkladať, poviem si, že takto nemusím teraz vlastne ju vkladať zváranou stranou, poviem, že takto automaticky mi tam vložilo skrutkový spoj, ktorý bol definovaný ako prvý v tabulke, a keďže tieto sú ako optional, čo vidíme tu, tak sú modrou farbou, tak vkladá ten skrutkový spoj, ktorý mal definovaný počiatočne. Takže aby som videl, aký skrutkový spoj sa vlastne nachádza, alebo ktorý sa vložil do daného projektu v plente, tak použijem príkaz convert enhanced, čo vlastne prekonvertuje všetky plochy potrubia vlastne na rozšírené zobrazenie, čiže budeme vidieť aj hrúbku steny potrubia, budeme vidieť vykreslené skrutkové spoje, takisto tesnenia a všetko ostatné. Vidíme, že teraz mi to prebehlo, mám tu už vykreslený skrutkový spoj, ktorý keď si pozriem napríklad conceptual zobrazení, vidíme, že tu je nejaký skrutkový spoj. No. Takže vidíme, že tu máme ten skrutkový spoj. Jednoducho, užívateľ si povie, tento skrutkový spoj tam on nechce. Chytím skrutkové spoje, vymažem a teraz dajme tomu, že ideme si skladať skrutkový spoj typu 0. Takže teraz si dám Enter. Automaticky mi vložilo skrutkový spoj typu 0. Vidíme, že tam je aj nejaká podložka o určitej hrúbke, matica o určitej hrúbke, ako to extension, ktoré sme si zvolili. A keď sa pozriem, tak dĺžka, ktorá je stanovená, je 110 a nedá sa meniť. To znamená, že aj keby tento komponent, ktorý sa nachádza medzi, čo si môžeme hneď aj ukázať, z druhej strany, ktorý by sa nachádzal medzi týmito komponentami, dajme si tam vidíme, že tu máme nejaký definovaný skutkový spoj, ktorý je prednastavený. Toto dobre vidno skôr pri zobrazovaní skrutkového spoja, ktorý je medzipríľubový, keďže medzipríľubový komponent je definovaný ako komponent, ktorý môže obsahovať viacero komponentov a skrutkový spoj ide cez neho, čiže tu dobre neuvidíme priamo ten rozmer, ktorý by udával ten skrutkový spoj, ale ako by sme videli, že si nastavíme väčšiu šírku tej príruby, tak ten skrutkový spoj sa nezmení a stále bude tých
ako tu môžeme vidieť, 110 a nebude menený. Dobre, potom si môžeme vložiť skrutkový spoj typu Takže skutkový spoj typu 1, zase center, vychytenie. Takže vidíme, že tam máme dve matice bez podložky, ako sme si nastavili. A posledný, ktorý si ukážeme asi lepšie tu na obyčajnom príľubovom spojení, bude skutkový spoj typu 2. A vidíme, že máme nastavené 4 matice, 3 podložky, tak ako bolo nastavené v katalógu. Takže takto jednoducho dokáže užívateľ kontrolovať skrutkové spoje, možnosť ich skladania, úpravy. Takže ďalším bodom, ktorý by som chcel ukázať, je vlastne vytvorenie nového ventilu s napojením, ktorý nebude medzipríľubový, pretože bude sa nachádzať medzi dvoma príľubami, ale bude mať pevne stanovenú dĺžku skrutkového spoja, ktorý si môžeme ukázať. Bude to vlastne bude to takáto klapka uzatváracia príľubová so závitovým pripojením na príľubu. Čiže bude od výrobcu pevne stanovená dĺžka skrutky, ktorá je pre rôzne rozmery rôzna alebo odlišná. Takisto vytvoríme si nový operátor pre daný komponent a vložíme ho do samotného flange. Takže čo budeme potrebovať, takže vytvoríme si vo flange kópiu vlastne takéhoto koncového napojenia, ktoré sa bude volať ako napojenie pre klapku 300. Automaticky sa mi to zmenilo, takže vieme, že tam budeme si definovať rozmery, keďže od výrobca nám dal príklad, povieme si, že chceme rozmery 100 a 150, ostatné riadky nepotrebujeme. Jednoducho dokážeme editovať, vymazať a dokážeme si zmeniť požadované parametre. Takže toto vlastne si naháme, ak by sme mali iné rozmery, ktoré sú pekne zobrazené v Cadworkse kvótami, čo vlastne ideme doplňať. Takisto sú tu popisy jednotlivých tých rozmerov. Vyplníme si, naháme ostatné tak, ako sa pre tento webinár nám to takto stačí. Dáme si napojenie pre klapku, už je tu vytvorené N-type. Ďalej, čo potrebujeme? Potrebujeme si vytvoriť stanovenú skrutku výrobcom, ktorá bude mať pevne stanovený rozmer. Takže zasa vieme, že to bude skrutkový spoj typu 0, takže buď si to dáme, ako som pred chvíľou ukazoval, cez Add Data Table, alebo zasa jednoducho, ak už podobný komponent máme, dáme copy a dáme si skrutkový spoj pre ventil alebo pre klapku. Takže otvoríme, zasa vidíme, že tam sme mali viacej rozmerov, vymažeme nepotrebné riadky, definujeme si počet skrutkových spojov, ktorý je definovaný v sade na danú príľubu. Čo si môžeme ukázať, že keď zmeníme toto, tak nám nesedia diery s umiestneným skrutkovým spojom, čo si ukážeme na konci webináru. Stanovíme si vlastne dĺžku, ktorá je výrobcom stanovená na požadované hodnoty výrobcom, a to 50 a 60 mm. Vidíme, že sa jedná typ 0. Nebudeme tu chcieť žiadnu maticu, takisto nebudeme chcieť žiadne zväčšenie tej skrutky za maticou. Jediné, čo je nutné, je tam nahať ten knot thickness na daný typ, aby vlastne správne vykreslovalo maticu.
Takže takisto nechceme definovať žiadnu podložku. Takže takto všetko už máme vytvorené, skutkový spoj pre klapku, dáme save, čiže tým pádom to máme uložené a už si iba vytvoríme ventil, ktorý vlastne bude klapka, bude to klapka na príľubu s závitom. Použijeme veľkostnú tabuľku. Vidíme, že máme ponúknuté možnosti napojenia. Takže napojíme, čo sme si vytvorili. Napojenie pre klapku 300. Môžeme samozrejme dať apply same end types on all ends, čiže to znamená, že toto napojenie bude aj na začiatku, aj na konci rovnaké. Dáme OK a pridáme si nové rozmery. Takže budeme používať rozmer 100 a 150. Dáme OK. Takže vytvoríme si 255, 320. Dĺžka bude 65 a 77, pričom hmotnosť daného komponentu bude výrobcom stanovená 25 kg a 39. Takže takto máme rýchlo, jednoducho vytvorenú klapku na príľubu s závitom. Takže teraz to uložíme si katalóg. Zase sa nás pýta projekt, respektíve špecifikácia, že vie, že tam prebehla nejaká zmena, či chceme znovu natiahnuť daný katalóg, dáme áno. Takisto, že či chceme doplniť tie hodnoty, ktoré tam boli upravené, dáme áno. Otvoríme si znova danú špecifikáciu a pridáme si teraz dve veci, čiže pridáme si jednoducho skrutkový spoj, takže skrutkový spoj pre klapku. Máme už automaticky stanovené rozmery, definujeme si zasa long description a jednoducho pridáme. Zabudol som samozrejme dať, že to je optional komponent, ktorý budeme musieť vlastne dať tam priamo z tej špecifikácie v plente. Ukážeme si prečo, lebo keď tam bude vkladať automatický skutkový spoj, nebude správna reprezentácia daného skutkového spoja. Dobre, takže teraz pridáme ešte samotný ventil, ktorý dáme add. Takže vieme, že to je butterfly valve, čiže klapka na príľubu. Takže vidíme, že automaticky už mi vyplnil tie hodnoty, ktoré som si tam nastavil. Môžeme si zmeniť, dajme tomu, tu bude červená farba, aby sme vedeli, že to je náš komponent. Takisto sem, aby vlastne nám zobrazovalo long description table name. Zase môžeme aj tu doplniť, že to bude webinár. No a tým pádom mohli sme si vytvoriť aj ten operátor, ktorý ešte dodatočne vytvorím. Zatiaľ dám iba pridať a ešte rýchlo dodatočne vytvoríme operátor, ktorý som zabudol vytvoriť, ktorý bude na vrchu daného komponentu. Takže pridáme operátor na klapku, použijeme veľkostnú tabuľku, OK, takže dáme main size, ktoré potrebujeme, 150 a 100, dáme OK, takže vyplníme si všetky potrebné parametre, čiže 81,3 od výrobcu, 9,8, potom 295,1, 161,8,
130,9, čo vlastne nám všetky tieto parametre sú zobrazené na obrázku, ktorý definuje, čo zadávame. Či zadávame hrúbku kolesa, či zadávame rozteč kolesa a tak ďalej. Takže 130,9, potom je 128, 46,4 od výrobcu a 115,2 motor 1. Čiže teraz vlastne už máme 1.1 nastavený, takto dokážem kopírovať. Teraz sa nás povie, že už kopírujem hodnoty 100 do 150 a teraz či chcem pokračovať dám áno, ale povie mi, že 100 existuje tam OK. Automaticky mi doplní hodnoty, ale vlastne hlavný rozmer potrebuje správny. Čiže teraz vlastne si iba upravím požadované hodnoty, ktoré sú iné, napríklad tu máme 10,8 stanovených od výrobcu a takisto aj tu máme odlišnú hodnotu. Ostatné hodnoty sa nám nemenia a sú rovnaké, čiže takto jednoducho som si dokázal vytvoriť operátor na daný ventil. Teraz dám vlastne iba uložiť katalóg, prepnem sa do projektu, áno, chcem, aby všetky parametre a údaje boli zmenené. Teraz vlastne sa zase dám do toho nášho ventilu, ktorý bol vytvorený a nájdem si náš operátor na klapku, ktorý je tu, ktorý bude automaticky vkladať pri vkladaní daného ventilu. Dám apply a uložím danú špecifikáciu. Teraz vlastne, aby som videl, ako to bude fungovať, môžeme si odstrániť daný skrutkový alebo daný prírubový spoj, kde znova jednoduchým kliknutím načítam špecifikáciu, kde teraz už vidím, že už mám všetky ventily natiahnuté z danej špecifikácie a položím našu prírubu. Vidíme, že je červeným farbou, ako sme si nastavili v danom katalógu. Dám, že ju chcem na endpoint. OK, teraz vidíme, že si nám vkladá správne aj operátor. Pýta sa nás na umiestnenie operátora. No čo sa teraz však stalo, ak môžeme vidieť, že vkladá automaticky skrutkový spoj, ktorý nie je správne stanovený pre danú klapku. To znamená, že tento skrutkový spoj nereprezentuje napojenie, aké by tam malo byť. Čiže teraz, keby som vlastne ja pokračoval v ťahaní, tak vidíme, že tie skrutkové spoje sú z oboch strán a sú nesprávne. Takže teraz ja jednoducho takto odstránim daný skrutkový spoj a z našej špecifikácie si vložím skrutkový spoj. Vidíme, že je to skrutkový spoj typu 0 s pevne stanovenou dĺžkou, bez matice, bez podložky. Zlý bod som dal uchytovací. Niekedy musíte správne chytiť tie uchytovacie body, pretože nie vždy sa vám podarí priamo chytiť stred príruby. Tak, vidíme, že daný skrutkový spoj, keď si ho dám aj do 2D wideframeu, tak prechádza prírubou, tesnením a o požadovanej hĺbke ide do daného ventilu. To isté vlastne aj na druhej strane. Nechce nám chytiť, to nevadí, skúsim ešte raz. Tak, je tam. Takže vidíme, že teraz je tá správna vizualizácia toho skrutkového spoja taká, ako má byť. Čiže vidíme, že tam je ten skrutkový spoj o požadovanom rozmere a tá interpretácia celého toho komponentu je tým pádom správna.
No. Takže to by bolo vlastne ukážka vloženia vlastného komponentu s pevne stanovenou dĺžkou skrutky. A čo si ešte ukážeme, je vlastne vytvorenie medzipríľubového spojenia, čo bude vlastne veľmi rýchle, kde si vlastne vytvorím medzipríľubové napojenie. Asi som mu nedal size table, dobre, nevadí, dáme remove ešte raz. No, takže zvolíme si size table, tam OK, znova add main size, budeme, dajme tomu, že chceme iba tieto dva. Tak, vyplníme si hodnoty. Samozrejme, nemusíme to robiť takto, nemusíme to vyplňať. Môžeme si tie hodnoty už nejakého predchádzajúceho medzipríľubového napojenia definovať. Takže dokážeme aj kopírovať, nemáme problém s kopírovaním. Tak, máme vlastne všetko nastavené, ostatné hodnoty sú nuly, dáme uložiť. Uložíme katalóg, prepneme sa rýchlo do špecifikácie, otvoríme si danú špecifikáciu a vytvoríme si dva komponenty, ktoré budú medzipríľubového typu, aby sme videli, ako sa správajú jednotlivé skrutkové spoje. Takže dajme tomu, že to bude spätná klapka, ktorá bude 300-ková a bude mať medzipríľubové napojenie. Takže aplikujeme obidva napojenia na obidva konce. Takisto znova si môžeme table name komponent, OK, ak chceme, môžeme dopísať webinár. Dáme to takto z rýchlosti, aby sme to čím skôr mali spravené. Znova dáme si žltá interpretácia daného vlastne komponentu, dáme add. A vlastne môžeme si po prípade ešte jeden vytvoriť, alebo môžeme použiť túto spätnú klapku a tým pádom si zobrazíme dané medzipríľubové napojenie. Takže ukážeme si to tu. Dáme si príľubu, dáme ho vlastne endpoint. Tak, dáme. Samozrejme som zabudol dať to znova načítať. Takže vidíme, že použijeme danú spätnú klapku. Tak, znova použijeme ešte jednu. Keďže je to medzipríľubové napojenie, tak nám to dovolí ukladať viacero a tým pádom skrutky pôjdu skrz daný skrutkový spoj. Takže endpoint. Tak. Máme medzipríľubové napojenie, kde vidíme, že automaticky vkladá skrutkový spoj, ktorý je definovaný v špecifikácii. Ak tento skrutkový spoj nechcem a poviem, že tam chcem skrutkový spoj typu 0, čo je pevne stanovenej dĺžky, tak sa stane nasledovné. Tieto uchytovacie body trošku sú tam zložitejšie na uchytenie, ale nechcú sa niekedy chytať správne tie uchytávacie body. Keďže je tam veľa tých center point, vidíme, že teraz mi uchytilo a vidíme, aká je tá interpretácia daného skrutkového spoja typu 0. Čiže ten skrutkový spoj má pevne stanovenú dĺžku a on vlastne, keďže je to teraz vlastne
medzipríľubové, tak z druhej strany mi nedovolí dať iný skrutkový spoj. Avšak, keď mám napríklad skrutkový spoj typu 2, tak automaticky pekne vykreslí a vypočíta si sám dĺžku potrebnú na daný skrutkový spoj. Čiže keď daň ho dvakrát kliknem, tak potrebná dĺžka daného skrutkového spoja s parametrami, ktoré sú nadefinované v katalógu, je 882,88. Tým pádom užívateľ alebo vlastne bude vedieť, aký skrutkový spoj bude pre daný komponent potrebovať. Takže to by bola vlastne ukážka medzipríľubového napojenia. A posledné, čo si vlastne ukážeme, je zaujímavé, je vytvorenie komponenty, vlastne príľuby, ktorá slúži na meranie, čiže z meracou slonov. Takže bude to vlastne kópia FL300 a bude to príľuba s meracou clonov. V tomto prípade bude užívateľ mať možnosť z príľuby vytiahnuť kus potrubia, ktorá bude slúžiť na meranie napríklad prietoku alebo tlaku v danej príľube. Takže zasa budeme chcieť iba hodnoty a 150, ostatné hodnoty vymažeme a jediné, čo budeme musieť vytvoriť, tak to vlastne toto už máme, tak bude príľuba weldneck, a bude kópiou orifice a takže to bude OK, otvoríme, zasa definujeme si parametre. OK, no v tomto prípade sa definujú tieto tri hodnoty. Orifice, tab diameter, tab angle a tab number, čiže vlastne tie parametre, ktoré súvisia so slonou. Takže v našom prípade to budú hodnoty 8, 10, 15, uhol bude 90 a počet bude 1, čiže na každej danej príľube bude definované. Na tomto si môžeme ukázať napríklad na tejto 150, že bude tam iný počet skrutiek, ako je vlastne normované. Takže dajme tomu, že na tejto príľube bude 16 skrutiek na danej príľube. Uložíme katalóg. Takisto ešte si musíme upraviť, aby vlastne zodpovedali aj skrutkové spoje tomu. Takže dajme tomu skrutkový spoj typu 1. Si prehodíme, že number offset bude 16, keďže sme si nastavili aj pre danú príľubu, dáme save katalóg. Áno, chceme znova načítať. Áno, chceme updatenúť hodnoty. Otvoríme. Jediné, čo teraz vytvoríme, je flange weldneck a toto nie je tuto weldneck, nie rebusík, flange weldneck a naša meracia príľuba slonov, kde použijeme naše hodnoty. Zasa môžeme zmeniť farbu a tým pádom vlastne dáme pridať. Takže keďže nemusíme už pridávať gasket bolts, pretože sa nám automaticky zmenili, dáme iba uložiť a ešte sme si mohli nastaviť, že sa to bude jednať o optional component, aby bol viditeľný jasne. Takže save a prepneme sa do plantu. Znova natiahneme špecifikáciu a teraz vidíme, že máme tu danú
prírubu, dáme na endpoint, pridáme, no a vidíme, že stovka je správne zobrazená a má prichytávacie body, ktoré sa nás pýta, čo tam budeme mať, takže povieme, že chceme takéto potrubie a pýta sa nás na line number, ktorý bude, povieme, že dynamik, že bude sa meniť v závislosti od rozmeru. Tým pádom máme takto spravené. Ale čo sa stane, keď spravíme 150-kovú? Keď spravíme 150-kovú, potiahneme si potrubie, enter, vložíme endpoint. Tak. Teraz sa nám stane to, že diery nie sú správne orientované so počtom skrutiek, čiže vieme, že tam ich máme 16. Na našom starom skrutkovom spoji, alebo v tom, čo je v pôvodnom nastavení, je ich tam iba 12. Čiže teraz sa pribavíme na ten skrutkový spoj typu 0, alebo 1 sme nastavili, dáme center. Tak. A teraz sa nám stane to, že počet skrutkových spojov, alebo skrutiek v danom skrutkovom spoji zodpovedá presne danej prírube a tým pádom je správna reprezentácia daného prírubového napojenia. Takisto teraz môžeme vytiahnuť meracie potrubie z danej clony a takto jednoducho dokážeme reprezentovať dané meranie na clone. Takže z tejto strany by to bolo odo mňa všetko. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť. Ak by boli nejaké otázky, neváhajte ich napísať buď mailom, mne alebo pánovi Mihálikovi. Ja vám ďakujem za pozornosť a teším sa na ďalší webinár, ktorý bude v blízkej budúcnosti. Ďakujem pekne, dovidenia.